Takže príjemný dobrý večer. V takej skromnejšej zostave vítam vás na pozápasovej tlačovke. Vítam medzi nami trénerov oboch dnešných tímov, ktorých by som na úvod teda samozrejme poprosil stručne zhodnotenie dnešného duelu. Ako prvý bude mať slovo trénerovský pán Ruslan, nech sa páči. Tak my sme smutní, ale neodorali sme zlé stretnutie, mali sme aj nejaké šance. Dali sme 2 góly, čo sa nám v tých zápasoch predtým nestávalo, ale bohužiaľ znova sme doplatili na chyby, ktoré súper dokázal potrestať a preto sme prehrali. Ale hovorím, myslím si, že dneska sme podali tých lepších výkonov, hráči druhý počas hlavne sa snažili hrať a streliť nejaké góly, možno troška viac sme otvárali ten stred a super mal potom nejaké šance, ale zase sme bez bodu a je to škoda, lebo doplácame na tie chyby, ktoré robíme zbytočné a potom tie zápasy strácame. Ale máme ešte nejaké zápasy a verím tomu, že budeme bojovať a snažiť sa ešte v tých zápasoch možno prekvapiť. Ďakujem pekne. Peter, nech sa páči. Tak ja si myslím, že pre diváka to bol dobrý zápas, pretože bolo v tom zápase veľa šancí. Videli sme 5 gólov. My sme ten zápas, keď sme ho kontrolovali, dostali gól na 3-2 a zbytočne sme ten zápas skomplikovali. Bol to pre obidve mužstvá dôležitý zápas s tým, že my sme, keď to bereme z príprava 2 mesiace nevyhrať, dnešný zápas potrebovali vyhrať a potrebovali sme ukopať, čo sa nám podarilo, takže tým som spokojný, ale na môj vkus mal super, príliš veľa šancí a to by sa na doma stále nemalo.